nezmení sa nič oproti zrovna teda minulým Vianociam sa nezmení nič. Tak dobre, teraz sme so Sandrou manželia, pred rokom sme manželia neboli, ale takisto sme už proste tie Vianoce trávili spolu. Bolo to trošku iné v tom, že sme mali vtedy akoby čerstvý nový dom, takže bola to prvýkrát proste oslava Vianoc v novom príbytku. Teraz už to bude pre nás akoby repríza, čím sa samozrejme neznevažuje alebo neznižuje tá hodnota tých Vianoc, len teda hovorím, že minulý rok to malo akoby niekoľko viac premiér. Je ale jedna vec, ktorá pre nás na Vianoce je taká veľmi dôležitá, a to už tak nejak vyplynulo z tej našej kombinácie. Sandrina maminka je Eva, teda ona oslavuje meniny na Štedrý deň a moja maminka sa zase narodila 24. decembra, teda na Štedrý deň. Ne? To znamená, že my vlastne na Vianoce neoslavujeme len Vianoce ako také, ale oslavujeme narodeniny mojej maminy a meniny manželky a jej maminy. No a to bude určite aj tento rok takto. Jelov šalát, bude to jasné, to je... A zatiaľ sa všetci tvária, že im chutí, aj? Tak ako ja sa tváriť nemusím, ja som presvedčený o tom, že by som vyhral majstrovstvá sveta s týmto šalátom a ak nie, tak sa nič nedeje. Chutí mi aj tak. Samozrejme, že pred Vianocami na Facebooku opäť poskytnem recept na môj šalát. Zabudli. No jasné, samozrejme. Ale pozor, akože to naozaj každoročne sa má ako desiatky žien na tom Facebooku pýta, že nemôžeš zopakovať ten recept na tvoj šalát, alebo na šalát mojej babky, lebo to je recept mojej maminky. Takže ja ho tam určite proste dám, pretože je on záujem. Ani nie, práve že, a to sa netýka len Vianoc, to sa týka viacerých akoby sviatkov alebo viacerých takých momentov roka. Sme si tak s manželkou ešte vlastne pred dvoma rokmi, keď začínali nejak spolu tráviť viac času, než by sa očakávalo nejak vzájomne od nás, alebo než by sme si to my predtým nejak pripúšťali, tak sme tak postupne skonštatovali, že fakt Vianoce takto, to je úžasné, ja to robím presne takisto. A to sa týka Veľkej noci, to sa týka, ja neviem, rôznych, povedzme, letných dovoleniek, alebo aj takých preferencií v priebehu roka a oslav rôznych sviatkov. Takže nenarážame na nič. Proste tie Vianoce prebiehajú u nás veľmi rovnako, čo je možno dané aj tým, že moja babinka bola tiež z bratislavského prostredia, mamina mama, no a Sandrina mama tiež z bratislavského prostredia, takže myslím si, že aj všetky tie veci, ako je receptúra kapusnice, ako je zemiakový šalát, ako je vyprážaný kapor, tie sú v zásade veľmi rovnaké. A obidvaja máme teda ešte jednu takú tradíciu, a to sme si naozaj preniesli opäť, že my už počas adventu máme stromček. Že ten stromček nie je záležitosťou len Štedrého dňa, ale že si ten stromček alebo tú atmosféru Vianoc sprostredkovanú existenciou stromčeka v obývačke vlastne sme si ju robíme teraz aj spoločne. No a tak je to moje tento rok.